5. októbra 2010 začalo na Žilinskej univerzite v Žiline vysielať nové študentské Rádio X. Zahájiť vysielanie sa rozhodli živým, moderovaným prenosom pred novou menzou na Veľkom dieli. Ten živý prenos to bol asi taký najlepší spôsob, ako upozorniť na seba, ako osloviť čo najväčšie publikum na nás. A vlastne takýmto spôsobom sme mali možnosť prezentovať tým ľuďom aj ako rádio vyzerá, pretože mnohí počujú iba ten zvuk, ktorý im vylieza či už z X-budky alebo z internetu, ako zo streamu, čo majú možnosť počuť. A takýmto spôsobom vlastne mohli aj vidieť, ako to rádio vyzerá, ako tí ľudia pracujú počas toho, ako vysielajú a možno aj ako vyzerá technika a akým spôsobom vlastne sa teda robí to, čo sa robí. S počúvanosťou je to tak trošku problematické práve cez spomínané X-budky, ktoré majú študenti u seba na izbách, na internátoch Veľký diel. Veľa z nich je nefunkčných. Pri rekonštrukčných prácach došlo ku porušeniu nejakých vedení a bolo by veľmi finančne náročné ich znova opravovať. Čiže vlastne funguje blok F a bloky GH. Cez internetový stream máme možnosť to odsledovať. Momentálne môžem prezrieť toľko asi, že po všetkých možných akciách, ktoré sme mali a po zvyšovaní kvality, ku ktorej došlo, sa toto číslo stále zväčšuje, čomu sme veľmi radi a dúfame teda, že tento trend bude aj pokračovať naďalej. A zvyšuje sa aj náš počet fanúšikov na známej sociálnej sieti a dúfame teda, že ďalšími akciami a ďalšími vecami, ktoré máme vlastne na pláne, tak sa budú tieto čísla len zvyšovať. Moja práca programového riaditeľa spočíva v tom, že vediem ľudí, to znamená moderátorov, k tomu, aby správne rozprávali a taktiež zostavujeme spoločne s moderátormi a technikmi program na ďalší semester, to znamená, že sa zídeme, napíšeme kto, čo chce robiť, konkrétne v ktorú hodinu, v ktorý deň a program je hotový. Vyzerá to tak, že program je zostavený podľa prianí študentov, pretože aj moderátori a technici sú študentami Žilinskej univerzity, takže je to taký študentský program. Rozšírený program rádia potrebuje čerstvú šťavu, ktorú mu dodajú noví moderátori. Konkurs do Rádia X sa konal koncom októbra. O post moderátora a technika sa uchádzalo 20 študentov našej univerzity. Rozhodol som sa prísť na konkurs preto, aby som prekonal sám seba, svoj strach a skúsil niečo nové. Teším sa najviac iba na tie vstupy, na nejaké obyčajné relácie. Zatiaľ nemám nejaké očakovania, také nejaké veľké alebo nejaké plány. Cítim sa tu výborne a každým dňom čoraz lepšie. Moderátora nepustím do vysielania len tak, nie hneď, ale musí si prejsť niektorými vecami. Napríklad teraz sme v takom štádiu, že chystáme simulované vysielanie a už potom v ďalšom semestri sa rozhodneme, ktorí moderátori sú pripravení a ktorým to ešte bude nejaký čas trvať. V Rádiu X je cítiť profesionalita, ale najmä, ako povedal riaditeľ Martin, dobrá nálada. S ňou ide všetko ľahšie. Túto pozitívnu energiu vám posielajú od pondelka do štvrtku od 19. hodiny cez www.radiox.sk.